A je to v piči. Takže čauko, ja vás vítam u GTA San Andreas, u takej menšej ukážky a pred chvíľkou ste mohli vidieť maličký failík, takže dúfam, že ste to nevideli a nič. Takže budeme dneska len tak po česky žádiť, lebo nebudem robiť misie, už som ich všetky prešiel. Ako vidíte, táto motorka je nejaká iná. Do prdele, prečo? The fuck? Wow? The fuck, sú tu aj iné auta? No to preto, lebo mám Modern Mod V2, asi ne? Ty debil. Takže mám Modern Mod V2. Lieta po ceste. Takže mám Modern Mod V2. Dávam ho do popisu. Sorry. Sorry, man. Takže dám to do popisu, určite. A dneska budeme používať cheaty a tak. Budeme ísť zabíjať tu policajtov a tak ďalej, takže vystúpime. Zoberieme bucháčku, brokovnicu. A ja som zle zaparkoval. Takže zoberieme motorečku a ideme ďalej. Kde je cestička? Tu je cesta. Dobre. Ty ma budeš zrážať? Ty mňa budeš zrážať. Takže ako hovorím, dneska nebudeme robiť nič, len robiť debiliny. Lebo to ma baví najviac. A uvidíte moje nové intro, ktoré fakt Fimpy cover. Super. Ej, štvorkolka, to beriem domov. A ideme na štvorkolke, zatiaľ budem o niečom kecať. Chcel by som kecať do toho, že čo budem natáčať ešte. Ako ste videli, dlho nebolo žiadne video. To som nemal čas, bola tá prostá škola. Áno, priznám sa, prostá škola. A teraz už škola teda je, ale chce sa mi natáčať, no. A tak. A my si môžeme dať krásny jumpík. Jumper. Ako vidíte, mám to po slovensky. Slovakia, výška, pretočenie a všetko. A tam je helikoptéra, ako vidím. A tu býva ten zasraný Schmidt, ktorému zničím auto. Nič sa. Okej. Akurát keď som išiel... Okej. Ideme na helikoptéru. Tak. A keď v tom budem lamať ako kokos, tak sa nečudujte, lebo ja vo vrtuľníku vôbec neviem lietať. GTA Vice City. A už to ide. Ideme. Neviem síce kam, ale ideme. Letíme. Stal sa zázrak. Zázrak. Miau. Ej, tam bolo autíčko fajnové. Už mi asi myslíš. Vyskot! Ej! Ej, daj! Ďakujem za dodávku. Nič ti nedám, ale nevadí. Ďakujem aj tak. A toto nebudem ale také dlhé, lebo mám limit 15 minút. Asi to viete, že mám 15 minút. Teraz som povedal blbosť jak hovado, ale nevadí. Takže
The fuck? Co to je? Čo to je? Kúra. Chce niekto dostať? Ej! Mám motorečku. A teraz má, že tu nie sú nejak policajti, aksík. Policajti, poďte. Poďte. A sú. Kde je tá motorka? Zabereme si zmrzlinku, no, takú malú zmrzlinku, potom. Počúvaj. Jackie, zajdeme. Ej! A tam vidím taxík. Ej! Takže a ideme otestovať. Kokos. Cože? Technická zvyšita a ideme na stolku. Pál do ryti pomalé auto. Teda zmrzlina. Ja si zoberám lietadlo. A to je ďalšia moja nezaľúba lietať v lietadle. To som pekne povedal. Lietať v lietadle. Krásne proste. No ideme. Toto je moja srdcovka. Vyzná lietadlo. To je jak medikopter. Nezametočí vrtula. Oda fakt, co to je? Damn it! C'est lak. Mám nápad. AKA! Ďakujem, že ste si pozreli toto video. A bude ďalšie. Bude ďalšie, my si tu zmlátime babku a ukončím to. Čau.